jak to chci. Natočíme videjko. Videoklipík. Na poslednú chvíľu som zohnal kameramana. Fajnovúčko. No to je dobré, že ten došiel. Keby nedošiel, môže tak dnes zastav niekde, lebo ja sa už doštím. Kde sa vyštím? Však teraz sme vyrazili, kam chceš išťať. Aj, Luka. Na teba chcem šťať. No čo to bolo za otázku? No. Kam chceš ísť šťať? Ale však teraz sme vyrazili, nevedel. Ale kam chceš, ty kam chceš ísť šťať? Keď ja nemusím, lebo som bol doma. Keď si vonku a chceš šťať, kam chceš ísť šťať? Ale však no, doteraz bol doma. Ty mi dneska daj pokoj, dobre, lebo všetko mi dáváš za vinu, no, ale na mňa ja si zasadol dobre, dneska. Naladený, idem točiť videoklip, kúrim si, vyhrievam si sedačky. More. Chlapci, ale viete o tom, že ja len idem a do navigačky nemám nič dané. Ja som navigačka, chod tam. Kam nás vedie nos, tam ideme. Tak idem tam, jak sa dostanem? Čak tade, však sme v Handlovej, ale neviem, kam treba ísť. Idem sa rýchlo vyšťať. Idem sa rýchlo vyšťať. No, ide kamión, počkaj. Jeb na to už. Fero, musím sa rýchlo tu vyšťať. Tak tam sa choď vyšťať. Veď tam idem. Čakáme, more, celý čas. Neošťal som si čakáme, furt. To už je nastavené. Malo by to byť. Jaj, veľmi veľká zima, je zamrzol mi čokot. Čipi. Choď rovno, kam chceš ísť? Ešte budeš blázniť, kvôli tebe sme čakali, šťať ideš, chápeš? Už ma ty neblázni, keď si, prosím ťa. Aj, ruka. Dobre, potasť. Ale, nekým naštartované. Ešte ho pozrieť. Čiže krp tam. Potom však one, ja ti ukážem, sadni si. Tak to bolo dobre, je to v kontraste s tou horou. Super, dobre. Pečko, dal sa pečko, hej. Hej, vypnem motor. Môžeš vypnúť, no. Tak to len. Jasne. Teraz je úplne vypnutý, hej. Svetla. Svetla sa vlastne takto. Takto. Sedačky sú úplne inak robené, to je pre... To není veža, to není vojenská verzia, ale taká civilná. Neboj sa, my ti ho nepokazíme. No, však dúfajme, že nie, no. Vy ste si zarobili. Prečo, čo stojí? Tak to není taká, vieš, hodnota auta, ale taká zberateľská. V Európe nie nikde. O, 20 tisíc, 30. Daj ešte 1-0, a bude to dobré. Čo? 1-0. Však my sa s ním budeme posúvať max dozadu, dopredu, kvôli tomu, jak bude kameraman cítiť. Dobre, posúvať. Čo? Čo? Chce čo posúvať? No ale Kristi mu to nemal. Prečo? Prečo by mi to nemal? Čo? On to ešte pokazí. Ukazuj na mňa prstom. Pokazí to určite. Ja ho viem. Ja viem, že to pokazí. Váško, no, ja pôjde. Ja si toto auta nechal. Teraz mi ukázal, dáš D-čko, ideš dole. Však jak moje auto. Ale však to je jak tam. Jazdil si už tam. Teraz som v ňom sedel. No, po ťažko si šiel opäť dozadu. Buď to, ty budeš púšťať buďku. To čo dá lepšie, tak ja sa nechám dobiť, no zatiaľ ostan dole, prajem ti príjemný pobyt. Dva mne ni zima, však ja tu umieram od zimy. Jaj. Robíš, ufú, Kristi, robíš sa. Robíš sa, mám sa ja robiť. Čo robíš? Udelejte fotku! Udelejte fotku! Udelali ste fotku! No chodte, Luka. Chodte. Ja nejdem, hove. Choď už, skús. Skús, potom pôjdem ja, však. Kvôli klipu to dáme. No ale ja nechcem ísť, hove. Skús! Ale ja sa bojím. Choď už, lebo ja ťa vymením. Ja. Nebudeš so môj DJ. Choď, idem aj ja. No choď. Jaj, celú rytma vonku. No choď. Zavidíš, Luka, celé auto išlo dole. A teraz vieš prísť dole? Skočí. No, ukáž, jak. Skočí. Neskoč. No, ukáž, jak prídeš. Skočí takto.
No poď dole. Skočí jak ryba. Skočí iba normálne, to je sneh. Švikneš sa skočiť. Počkaj, ja sa sadnem. Koľko? Neviem, 130. No na čo som to spravil, lebo vy ma navádzate na také veci. Nejadím ho dole. Jaj! Dostruj. Zostruj si. Otvorte malé. 30 cm. Choď ty. Tam bol spievať refrén. Prečo ja? Ja budem sedieť v aute, dron príde dole a ty budeš na streku. Jak sa tam išiel, Luka? Jak? Dáš hore nohu? Ja mám krátke nohy. Daj hore nohu. Daj hore, ty prasa vyjebane. Ale krátke mám nohy. Ja tam nejdem. Potlač. Potlač. To nejde. Poď už hore. Nejde. Hore to asi nepôjde. Čak sme prasatá. To čo je? Smeje sa mi zahúta. Tento ma pri tom. No čo chlapci, ale viete, aký záber by to bol dobývol? Popíči záber. Jasne, choďte hore normálne. Čak skúste no, sobe. Dobre, točíme ďalej. Ja ťahám! Ja ťahám! No! Čak ja padám! No poď! Yes! Ideš, ty mangalica vyjebana. Á, dole už nepríde. Poď dole. Ide na lehan. Netreba akurát. Komu ich dám? No ale dole. No? Ukážem ti, ako pôjdem dole. Ukážem ti, ako pôjdem. Ale celé auto sa hýbe od teba. A on, ja horekujem, keď rozjebal som si koleno. Dobre. Na konci slohy môžeš vyjsť z auta. Vieš? A ja pôjdem rovno stane. Ja dole neskočím. No ale riť mi zamrzne, ty kokos. Pôjdu, pôjdu. Môžem hudbu? Môžeme. Keď rozmýšľam, lebo počkajte chvíľku, sekundu, lebo máme krúta. Mora, ja s tými krátkými nohami. Čo na nich hovoríš, Luka? Vieš čo? Keď Kristi skočí odtiaľto, tak druhá svetová vojna, alebo čo, druhá, tretia, tak tretia svetová vojna ani nemusí byť, lebo to už... On to zariadne. Toto ja to bola bomba. Keď skočí, to bude ja to bola bomba. Červený dodak, Rudolf. Á, usúvaj sa. No poď. Nie, sem daj nohu, sem. Nie, opačne. Nie, opačne. Tam dá nohu, to pozerám. Tu sú. Tu nohu. Tak, o to sa rebríky, celý. Rebríky, čo? Opačne. Opačne, ako po rebríku, keď ideš. Ešte nižšie. Tak, padne. Prosím, to spadne. Tak padne, otoč sa. Nie, budem mať vonku riť. Nie, on to natočí. Ne, do piče. Vyprážané rezne, vtedy z toho nerobíš vedu. Tam je šlap, pozor. Rozsrám si nohavice. Idem z druhej strany. Počka. Není. Trágač. 20 minutes later. Zabiješ ty kokot. Choď už urob to. Skok. Zabiješ ma. Nezabijem ťa. Dobre si na hlavu, poď už. Choď už, Fero, chytíš ma. Keby si sa vytočila nohu, dal sem tak. Nevytočím. No, vytoč. Tam daj nohu. No. No, to je ono. A poď, poď. No, si dole. Pozor. Skoč už. Budeš ešte ješť vyprážané. A ty, no teraz skús tam ísť hore. Ty, ja to nemám scenária, ja som umelec. Nie horolezec. Pani, dáme si teraz... Takú srandu, že budem pomedzi vás behať. Budete kľudne tu robiť, repovať, hýbať sa, ako chcete. Dobre. Budem chodiť okolo vás, blízko k vám, okay. Ďalej. Okay. Luka. Skoro spadol skup, teda sa veľmi sa hambí. A čo je na tom? Ja som čo? Umieral, počuješ? Kokočak. Čo? Ja sa... Čo? Ale čo? A môžeš ísť... A čo, ty by si tam vyšiel? Už diera sa ti rodila medzi nohami. No a... Dobre, ty ho budeš musieť potom posunúť, lebo on ide preč. Dobre. A on však ukázal, kde ho pozadujeme, nie? Bo ja budem točiť. No dobre, ideme na to. Vám, čau, čau, díky. Ahojte, ďakujeme. Vám ukazoval, nie, že jak sa s tým jazdí, tak treba... Ja viem. No, tak choďte donútra, posuňte to, lebo nie... Nechaj mňa. No choďte už dvaja, posuňte to auto a... Lebo... Jaj more, jak nastúpiš do tohto.
Čo tiebe? Joj. Môj tank. Nie je Luka. Ty voleš. Počkaj. Však naštartuj. Naštartuj. No už. No, musíš brzdu tlačiť. No. Naštartuj to. Poď von z toho auta, ty idiot. Jebe ti. More fero. Poď von už. Ten nás zabije. Len si kokot, to je celé. Počkaj. Čak dávam brzdu, ani nes... Ty si dojebal auto. Choď von. Kristi, ty si ho dojebal, no, a tebe, choď von aj ty. Hej. Aj ty vypadni z toho auta. Aj ty. Ty buď ticho. Jebe, jebe. More. Teda všetko na mňa dajte. To bude na teba. No, dobre. Ja som sedel vedľa, ja môžem za to. Raško, asi nevedia naštartovať, lebo ja, sú jebnutí. Neviem, čo s tým je. Však odišiel, kameraman povedal mi henten, že nejaký bager sem má dojsť, lebo tu budú ťažiť. Debil si, nevieš naštartovať. A išiel si preč, tak ja neviem. No? Amen. Nešpem klamať. Čo, Braško? Braško. Čo? My sme v piči. Chlapci, my sme v piči. Braško, čo je, ale akože nefunguje, alebo čo? Nie, to neviem, prečo. Čo si stlačali, nejaký gombík? Braško, nič, však chcel ich, chcel. Ja neviem. Nevybíhal sa baterka? Však chcel som naštartovať a vôbec to nejde. Nič. Aha. No ty kokos. Ticho nám to dávaš. Ako to mám? To zákon, že ste to privolali, chceli ste ho pokaziť. Neviem, musím zavolať chalanom zdieľne, či prídu pozrieť. Ty koko. Dobre, Braško, ale nebude niečo také, že potom ono... Uvidíme, neviem. Podľa mňa baterka môže byť, nie? Však ja som s tým nič nerobil. Štartuje normálne, ideš, ale ty nejdeš. Si zarobili, chalani. Ako ste ono vedel, vy ste nemali... No neviem, budú musieť chalani prísť dielne, neviem čo s tým, vieš. Bude to musieť pozrieť, lebo však nejde vôbec. Neviem čo ste robili, čo kokos. Si stlačili do pýtu. Kámo, nevieš to pozrieť, že... Však musieť ja počkať neviem. Teda. Ale čo si stlačil? Čak ale stlačil. To čo? My už to pozri sa, kde som sedel. No, a tam sú gombíky. Braško, jak to budeme riešiť? No. Uvidíme, však prídu a uvidíme, však kľudne môžete ísť za auto, doriešime to. Braško, ale tak nedáš mi preplatiť 200 000 eur. Ja mám poistku, ja mám poistku, ja dovolám. Ale čo ty máš poistku, čo to tvoje auto spravilo? Ale však môj otec je Nemec, má poistku. Dobre, zavoláš mu v aute, neblázním a musím doriešiť veci. Uvidíme. Braško, tak vieš čo, takto, my pôjdeme preč, každopádne mi zavolaj. A tak. Alebo ti zavolám ešte, keď dorazím domov do žiaľa. Dobre. Dobre. Ty kokos. Tento to dáva. No, dobre, ty choď a vypadni do auta. A kto sedel tam? Vypadnite do auta. Kto sedel tam? Vypadnite do auta. Dobre, Braško, tak ďakujem ti za všetko každopádne. A fakt, je mi to ľúto, lebo toto sú neandertálci. Kristi. Zavolá mi ten chlapec a povie mi, že mu mám dať peniaze. Dobre, ale môžem niečo povedať. Nemôžeš povedať nič, lebo teraz zastavím na diaľnici a rozjebem ti hubu. No, dobre. Chytil si kľúč, neviem, čo si tam pomačkal, ale zbytočne to auto neišlo. Chytil som kľúč, chcel som naštartovať a neišlo to. No, tak nič iné som nerobil a ty hneď kríč, nech všetci to počujú. Tam pôjdete do roboty a budete mu to splácať. Nech on to platí, a kto to pokazil, no, ja? Tvoj otec to bude platiť, Holger. To sa tlačil tam so mnou. Zavolaj teraz tvojmu otcovi. To si povedal poistku, či máš má tvoj otec. Či čo máš, no, zavolaj mu len. Hi, baba. Hi, Papa. Hey, wir haben so ein kleines Problem. No, tschö. Wir waren gerade Musikvideo drehen, hatten Hammer H1, kostet um die 200.000 Euro. No? Und ein guter Kollege von mir hat das Auto kaputt gemacht. Kollege. Hinten bewegt, keine Ahnung, was die da von uns wollten. Ja, wir haben ein Musikvideo gedreht für den Rapper, für den ich DJ bin. So. Ein Kollege von mir hat einen Schlüssel umgedreht. Ano, dobre hovoríš. Čak, wenn's doch die sieht! Ano, 200. No. Holger, 200.000. Ich weiß jetzt nicht, was ich machen soll. Weißt du? 203.000 Euro. Über das ADAC oder was? Nie, čo ty nemáš u seba? Ty nemáš u seba 50 000. Ja. Buďte len ticho, prosím ťa, však volám! Aj, koko. No.
Ja, keine Ahnung. Hier, schick mir das mal bitte über per Ale SMS. Ale Choro, schick mir die Habiri. Ja, no, Choro. Ja, hier, ja. Puh, dolle ist die Daten. Keine Ahnung, nee, wir machen das irgendwie so, ja. Schick mir mal die Daten rüber. Ich guck mal, oder ich schick dir... Schick die. Der Typ, von dem wir das Auto ausgeliehen haben, der schickt dir nochmal die Daten. Čo má robiť, čo bienie, čo robiť. Ty rozpráš celý príbeh, aj čo sme jedli. Aj to povedz, čo sme jedli. Wie, ich hab das Auto nicht... Holger, ja, 2000, 2000 Holger, Henaf, 2000. Jak sa povie po nemecky potrebuješ? Ja, okay, ja. Ich Hilfe. O, chlapci, čo mi povedal môj otec? No, poviem vám no, to. No. Kto riadil auto? Kto bol za volantom? Ja či ty? Obidva ja. Za volantom, aj tu je volant. Obidva ja. A pred Kristým si ho riadil aj ty, šofér. Kedy? Aha. Kedy? Rozbil sa mi. Mne sa rozbil. Necúval si s ním. No. Mne sa rozbil, tebe sa rozbil. Teraz ticho, necúval si. Nie, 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 ticho. Takto sa dohodneme. Som ochotný ja dať tomu týpkovi 10 tisíc a 4 na 40 tisíc, keď bude treba, že povedali, že 50 tisíc sa skladáte vy dvaja. 20-20 a ja dám 10 len za to z mojej dobrej vôle. Nedaj pokoj. Tebe sa rozbil. Otec je milionár, tenisový kurt má na dvore, Nemec, nech to vyplatí. Z nudy možno pracuje. Tak, ale povedal mi, ten, kto riadil, ten platí a není žiadna výnimka. A to si nepovedal, že... Áno, aj ja, tvoj synček milovaný, som šoféroval pred ním a potom sa ale pokazilo. Ale mne sa nepokazil. Mne sa nepokazil. Mne neišlo naštartovať, ja som prečo? Lebo si niečo musel stlačiť. Nestlačil som nič, tam si bola nevyknekla. More, chlapec, čo prišiel, no. Že nevedel naštartovať, vyklepaný bol celý. To mi povie. No? Pýtal som sa ináč, koľko stojí tam, to viete, čo povedal, že 200 tisíc. 200 tisíc, ja viem. Že toto, že keď motor alebo niečo je, tak minimálne, že 50 ma to bude stáť. No, takže chlapci, skladajte sa, dohadujte sa, je to medzi vami. Ale mne, keď spravíte hanbu, že niečo je dojebané, že treba platiť 5 tisíc, 10 tisíc, to je jedno, a že to nespravíte a necháte tú hanbu na mojej hlave, ja vás postavím normálne tam, u nás zrazím vás. To vám hovorím dopredu. Obidvoch. Obi dvoch! Počul no. Si Luka, aj teba. Môžeme, vieš. Čo ty povedal sa mnou nerozprávaj dneska, keď som mu povedal, že 200 tisíc stojí auto? Čo by mal povedať? No, čo by mal povedať? Ja som povedal, ja som neriadil to, riadil. Kristi povedal, tak ty s tým nemáš nič. Dovidenia. Ale to si nepovedal, že si ho riadil. Ale chod to piči. Ale čo? 2 cm som si jazdil. Vypol som ho, išiel. Ale vypol si ho, ja som ho zapol a už som nezapol. Keď som s tým išiel, ja išlo. Išiel si ty, neišiel. Nech predá tvoj brat barbershop, bude mať. No. Predaj. Šú, ty čo si za človeka? Ale však ty si to povedal. Hovorím ti, ty sa so mnou nerozprávaj. Ja vám to platiť nebudem, to vám hovorím. Ty predajte svoj dom, no. A kde mám bývať? Máš ty kde bývať? Nemám. Máte aj tri domy. No, aj blázniš mi hlavy. Tvoja mama, Adri. Čo? Jadri. Ale čo? Jadri, pýtin. Ono. Čo to je? Stáva dom Jadri. No. Moju mamu dve domy má, tri domy máte. Čo ona má? Tri domy máte. No. A ešte idete stávať a ty mi povieš, predaj barber a vyplať to. A dávaš vinu na mne, na mňa, lebo som sedel vedľa teba. No, more, Luka. Luka. No. Ja už nepôjdem ja s vami točiť klipy, ja lebo keď Kristi dojebe niečo na mňa. Celý si červený infarkt dostane. So mnou sa už nerozprávaj. More. So mnou sa už nerozprávaj. A ty buď zadu tam, zadu buď ticho, hovorím ti. Dobre, lebo ty si najväčší oný, no. Kokotko, a už púček. To je tu. A už sme doma. Už sme doma. Od rána je taký na mňa. Jemu to vadí, že som točil s tebou klip, že máme spolu hudbu. Prečo? Áno. Pičoviny od toho. To z pičov... Áno, to ti je stíchol si. Že také uši máš jak krumple. Stíchol si. A to nehovorí, že bucho máš jak prasa. Stíchol si, ha. Smeješ sa teraz. Dobre chlapci, smejte sa, nesmejte sa, bude mi volať. A... Aj tak ho zaplatíš. A už počuješ. Ticho. Ja sa už ticho, starám. Už stop. Nechcem o tom už počuť. Dojebali ste auto jeden z vás a nezaujímate ma. Držte huby. Koniec, hotovo, stop. Celú cestu ticho. Ale jak?
celú cestu ticho, lebo hovorím ti, vojdem tam do oného, nechajte ma na pokoj. Blobfiš, ne? Povedal čo som vám, dojebete mi deň, rozjebem. Nerob Kristi, prosím ťa, nerob mi tu nervy. Najebem, dosť. Aby som, ja aj na budúce, ja budem sedieť zadu s tebou, uvidíš. Čo uvidím?